Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás znovu spred predajne Styx vo Vrábloch, kde sme si prišli aj teraz pozrieť na nejaké novinky. Máme tu jeseň, celú sezónu za sebou. Jeseň je to obdobie, kedy výrobcovia predstavujú nové modely, hlavne motoriek na budúcu sezónu, ale zároveň je to aj obdobie, kedy aj výrobcovia doplnkov, príslušenstva a aj oblečenia predstavujú svoje novinky. Dnes sa budeme rozprávať o dvoch bundách od holandskej značky Macna, ktoré tu mám pri sebe. Sú to vlastne tieto dva kusy, ktoré tu mám pre vás pripravené, sú úplné novinky, ktoré prídu do predaja budúci rok. Sú to také predprodukčné kusy, ktoré tu firma Styx má už teraz, keďže firma Styx je importérom tejto značky na celý náš trh. Začnem touto bundou, ktorá nesie označenie Sigil. Obidve bundy prinášajú nový typ textílie, ktorý nazývajú Fibrex. Je to vlastne táto časť tu hore. Toto tu máme klasický mesh, ktorý poznáme, je to taká sieťovina. Toto je strečový materiál, ktorý takisto poznáme. A ten Fibrex by som prirovnal, je to vlastne textília, ktorá sa najviac možno tak na pohľad a na omak podobá niečomu ako softshell. Ale je vidno, že je to oveľa pevnejšie ako nejaký vyslovene softshellový materiál. Takže to je nový druh materiálu, ktorý obidve tieto bundy obsahujú. Bunda Sigil je stávaná na to do horúceho počasia, tak ju aj predávajú ako hot weather. Je to vlastne bunda, ktorá má zabudované chrániče, je určená na rôzne typy motoriek, ale hlavne do toho horúceho počasia. Máme tu veľmi robustný, veľmi dobre spracovaný na prvý pohľad zips, ktorý určite veľa toho vydrží. V prednej časti sieťovina, ktorá prepúšťa veľké množstvo vzduchu. Rovnako tie rukávy v tejto časti, aj v tejto časti sú zo siete, z tohto predišného materiálu, takže bunda do horúceho počasia. Čo sa týka zadnej časti, je tu príprava na hydrovák, tu zo zadu sa dá inštalovať a spredu je potom hydroport, čiže tú hadičku si prevediete, ale čo sa týka plnenia toho hydrováku, pekne sa to dá urobiť tak, že si zložíte bundu a z vonkajšej strany hydrovák vybrať a naplniť. Chrbtový chránič v bunde nie je, ale je tu samozrejme predpríprava, takže záleží na vás, či máte svoj vlastný nejaký veľký chrbtový chránič a túto bundu v lete na seba hodíte. Bunda je veľmi ľahká, kompaktná, tenučká, veľmi dobre sa oblieka a ako som hovoril, určená je do horúceho počasia. Nebavíme sa tu o žiadnej vodeodolnosti ani nič také. Čo sa týka vreciek, je to taký základ na tejto bunde, dve vrecká po bokoch, jedno vrecko tuto v hornej časti, tuto máte vrecko aj s popiskom, keby ste nevedeli, čo si do neho máte dať, tak vhodné na kreditnú kartu a samozrejme v vnútornej strane vrecko, ktoré v pohode pojme aj väčší mobilný telefón, ktorý máte teda pri sebe. Skúter, mesto, športová motorka, možno aj nejaký kafáč, možno aj nejaké hobby endurko, proste na dennodenné využitie veľmi štihlá, ľahučká bunda na každý deň. To je model Sigil. Druhá bunda, ktorú by som vám rád ukázal, je táto. Je to model Landmark a je to takáto chuťovečka dizajnová, musím povedať, že sa mi veľmi páči. V posledných rokoch sme už sledovali jazdcov na Dakare, že prešli z tých práve na takýto typ oblečenia práve z tejto tkaniny. Tu si môžeme na tejto, je to veľmi podobná bunda ako tá prvá, je samozrejme bez chráničov, je to bunda typu enduro a tu si môžeme všimnúť, že toho materiálu, toho Fibrexu je tu oveľa viac. Z prednej časti je tá bunda vlastne, nie je tu už ten stretch, je komplet z toho Fibrexu, čiže by mala byť odolnejšia, čo sa týka toho vetra a čo sa týka potom nejakého toho, pretože jazdci napríklad na rally alebo aj na nejakých enduro pretekoch ráno štartujú častokrát do chladnejšieho studeného počasia a cez deň sa tie teploty napríklad niekde na púšti alebo tak dvíhajú, ale v prípade aj samozrejme v našom použití. Čiže ráno si jazdec môže dať bundu, ktorá je ho pomerne dobre ochráni pred vetrom. Potom tu má vetráky napríklad aj v tejto časti ramena a takisto aj v rukávoch. Kedy si z tej bundy dokáže za jazdy pootvárať a trochu toho vzduchu si tam pustiť. A navyše, keď
sa to počasie ešte oveľa viac zohreje, tak sú tu odoberateľné rukávy. Tie rukávy potom sa dajú schovať do tohto vrecka, čiže keď odjazdí nejakú tú časť a má prestávku, veľmi rýchlo si vie dať rukávy dole a schová si ich do tohto zadného vrecka. Ja sám mám jednu takú endurácku bundu a musím povedať, že v tom prevedení Vesta je to naozaj vzdušné. Pod tým mám svoje chrániče, prípadne aj s dresom a v tom, s tou samotnou vestou mám výhodu, že mám vlastne vrecká, tie tu dali ináč dve a takéto fakt akože veľké, k tomu ako bónus je tu aj toto vrecko na kreditnú kartu, ale tieto veľké vrecká sú takisto vynikajúce aj pre to bežné jazdenie, aj pre tie preteky, strčíš si tam nejakú energetickú tyčinku a podobné veci, je dobre pri sebe niečo také mať. Táto bunda samozrejme má aj vnútri takisto jedno veľké vrecko na mobil. Takže takisto na takéto enduro jazdenie u nás v našich podmienkach vynikajúca, pretože keď sa normálne oblečiem do chráničovej vesty, je už na tebe, čo si dáš. Či máš svoju korytnačku motokrosovú, svoje lakťáky, alebo máš nejakú tú vestu s chráničmi, tak keď si na to dáš dres, vždycky máš problém, kde si dať tie veci. V podobe tejto bundy ťa to aj v tom chladnejšom počasí ochráni pred tým náporom vetra a keď sa naopak zohreje, tak v tom vestovom prevedení máš vrecká, máš mobil, máš nejaké doplnky, máš niečo pod zub so sebou. Aj táto bunda má samozrejme prípravu na hydrovák, takže tu na sprednej časti sa dá potom tá hadička presunúť a zo zadu je veľmi rýchly prístup k tomu hydrováku. Ako som spomínal, chraniče v tejto bunde nie sú žiadne, takže ja tu použijem túto chraničovú vestu od Makny, toto nie je novinka, tá už je nejaký ten čas v predaji, je to taká chraničová vesta, ktorá sa dá použiť aj ako podklad pod takúto bundu, ale je to nositeľné asi aj samostatne, kto by chcel. Tu je taký chránič, ktorý zapadne do seba, zacvakne, keď zazipsuješ. Aj model Landmark je vybavený týmto zipsom, ktorý už na prvý pohľad vyzerá naozaj robustne, je širokánsky. A je to veľmi dôležité, pretože sa jazdí v prašnom prostredí, jazdí sa enduro, jazdí sa v blate a tak ďalej a ten zips musí veľa vydržať. Takže model Landmark, nahučka, bunda, vrchná vrstva. Toľko teda od nás, čo sa týka noviniek značky Makna pre budúci rok. Ešte vám samozrejme dlžíme ceny. Koho by zaujímala táto bunda vhodná do letného počasia na rôzne typy motoriek, vrátane chráničov, veľmi priedušná, tenká a ľahká, tak model Sigil bude v predaji od budúceho roka v cene 269,95 eur. Enduráci si zase prídu na svoje s modelom Landmark, ktorý mám teraz na sebe. Tu je to bunda bez chráničov, ale stavaná teda pre endurákov na tie chrániče s odoberateľnými rukami a so všetkými týmito fičúrkami. Môže byť vaša budúci rok už za cenu 219,95 eur. Samozrejme nájdete ich v predajniach Styx, napríklad tu na Vovrábloch alebo aj v ostatných pobočkách, alebo takisto u niektorých ich predajcov po celom Slovensku. Toľko teda odo mňa pre toto video. Ďakujem, že sledujete Motorrad, že sledujete naše videá a vidíme sa pri ďalších testoch motoriek, ale možno aj pri takýchto produktových videách. Majte sa pekne, pozdravia Zavia. Čauko.